Natáčam? OK. Takže, čaute ľudia. Dneska oslavujeme 1 rok, hej. Toto bude kecacie video, preto som si sem aj dal niečo. Na to, aby som mohol sa aj vyrelaxovať pri tomto. Toto nemá žiadny scenár, nič. Je to iba tak pustené. Si dám aj tichšie zvuk. Hej, neviem, asi začať. No, hej, počuli ste to, oslavujeme na YouTube už 1 rok, neviem, zaujímavé. Nestihli sme 100 odberateľov do 1 roka, ale za to sme stihli veľa skvelých vecí, ktoré, hej, sú fajn. Napríklad sme stihli, ja som teda stihol, ja som napríklad stihol urobiť analog horor, ktorý má zatiaľ iba 1 epizódu, ale k tomu sa ešte dostaneme. Hej, taktiež som stihol aj iné veci. Stihol som natočiť aj celkom fajn videá. Hej, server, ktorý som aj mal v pláne robiť, tá nebude. Nestihol som, hej, je to smutné, lebo ja už som ho mal urobený, len sa mi updatenul Minecraft a musel som si ho updatovať a server bol kaput, takže je to zaujímavé, hej, ale plánujem možno aj nejaké iné servery urobiť, ale to bude zaujímavé. Hej. Keď v podstate rozmýšľate, prečo to mám pustené Murder Cabin Fever epizódu, je to preto, lebo tento kanál bol stavaný na postave N zo seriálu, hej, tohto, ktorý je mimochodom skvelý. A tak som si to teda pustil a v tej dobe, keď som založil tento kanál, tak toto bola moja najobľúbenejšia epizóda. Teraz je to už iná, ale hej, tak som si toto pustil ako oslavné video. Možno toto budem aj cenzurovať, ale to možno ešte uvidím. Hej, stihli sme toho veľa spolu. Hej, sme si spolu zažili veľa vecí. Hej. Mám tu aj veľa vecí. Hej. Aj Bellu tu mám. Mačku, ktorú môžete poznať z videa tipy na Nintendo Switch. Keď ste sa pýtali, s čím narábam, je to baterka, ktorú som teda môj brat ju našiel a budeme používať v tom analog horore, ktorý robím. Keď budete mať záujem, dám link do popisu. Dojte. Hej, plánujem aj viac analog hororov. Čo ešte tak, môžem tak povedať. Hej, sme tu 1 rok. Presne o 2 mesiace mám ináč narodeniny, čo je zaujímavé. No, je to celkom fajn, pred chvíľou som prišiel do školy. Takže to je tak. Začal som aj žiť trošku zdravšie, som sa presunul z nugetiek a napríklad Coca-Coly som sa presunul na niečo zdravšie, napríklad som mal minulé na večeru aj, ako sa to povie, brokolicu a taktiež som z tej Coca-Coly prišiel na aloe vera, ktorú momentálne u seba aj mám. A taktiež najdôležitejšie, nie najdôležitejšie, ale veľmi dôležité, čo tu bude, tak to je, že bude merch. Tentokrát vážne. Nemám ešte všetky modely, ale budú. Na budúce video bude to, že bude reklama, nevadí.
A v podstate na budúce video bude studio tour. Už som jeden robil, ale tentokrát mojho druhého štúdia a došiel mi čas, takže ja sa s vami lúčim. Čaute. A taktiež nezabudnite. Všetko, čo chcete, môže byť pravda, len sa treba snažiť.